Vítajte u nového videa, teraz idem zahrať u Party Games. Možno ste to už videli od Siri a Kariho. Za 11 sekúnd začíname, takže mi to celkom vyšlo. Nezabudnite dať subscribe, mne by to pomohlo, ak nedáte subscribe. Nenájdete už nikdy žiadne diamondy a to by som nechcel. Takže, pečka! Dobre, som druhý. Tam je jeden prvý. Dobre, tak ide speed race. No, tak parkour. V parkouru nie som úplne the best, takže to je vo veľkom Kelly. Dobre, ideme. Poď. What the? Sigmáš. Aha. Deme. Zase ma to odpálí. No. Hopla, ide sa. Au. Rozkadiel akože. Aha. Tadiaľ to? Idem zle. Nie, nejdem. Nešlo mi to, okej, nevadí. 11. Trojka, sakra. Mám 20 coinov, toto sú 25. Tak čo bude za hru? Teraz bude hra... Hot potato! Yes! Akože je to do zolaku. Ale stále je to dobré. Dúfam, že to nebudem ja. No. Idem hot potato. Okay, žijem. Wow. Ne. Prečo? Dobre, prvé miesto, dal som prvé miesto.
Dobre. Čo to bude? 4 a druhá bude čo? No. 6! Yes! Som prvé miesto. Dobre. OK. Koľko má dobiehaš? 35, 42, dobre. Ne! Najhoršia vec. Čo je tu? Najhoršia vec, reálne. Wow. Ne, to je moje. To môže byť moje. Oh no. Ne! Musím sa zrýchliť. Mám minútu. OK, ne! Nevadí, koľkatý som bol. 6. Ako to je dobre. 6 je také poho. Takže niečo dobré. 6! Oh my god, kámo, ja som taký laker. Bereme, ešte máme. OK. Oh, no. Sú tu dva. Nie, je tu jeden. OK. Nie! V tom som najhorší. To je moja najneobľúbenejšia hra. OK. Oh. Dobre. Hop. OK, hop. Teraz hlavne nepanikáriť. Ne! OK. Stále. Dobre. 2 bloky, hop. Wow. Hopla. Ježiš. Ne! OK. Ideme. What? Nevadí. Bol som 7. Iba potrebujem... Bol prvý.
jsou skvělý. On dostal, 6 dostal. A já 6 a on aj 5 a já, počkaj. 2 6! Yes! Prvé město. Prvé město, dobré. Bang. Lucky Tower znie. OK, v tom som v pohode. Taký normálne. Potrebujem hlavne... OK, to je taká normálna. Najlepšia pozícia je tam. Tuto je taká dobrá pozícia. Ja potrebujem asi zabiť tohoto. Toho potrebujem zabiť. OK, on nemá blok. Nemá blok, yes! Nemá blok, on má bloky, ale také hrozné. Oh! Hop. Ne, snaž sa. Oh, nice. Ne, to som v keli. Hej. Nesnaž! Ne! Ako prvý som umrel. Ukáž fakt? Fandím tomuto. Oh. Dáš to? Ne, pozor. Nazveme ho Černochuch. Nie, uhlie. Nie, Černochuch je dobré meno. Černochuch. Okay. Poď, ži, prosím. Černochuch. Preži. Ne. Máš dobrú pozíciu. Ne! Dobre, žiješ dobre, Černochuch. No, čo si dá? Čo to je za potion? Čo je to za potion? Poď, čo je to za ne! Kto vyhral? Tak ja budem fandiť tomuto. OK. Tak môj, komu som fandil, nevyšiel. No, 12. miesto, to je Kelly. On dostal 3. Ja 2, ne! A 6 do keľu. Druhý. A 3, ne! Druhý. Poď red light, green light, prosím. Survival games, OK. Divná mapa. Česká. Ktorý to je? Koľkatý? OK, nebol som aspoň, že posledný. Som tam nemal ísť, tam ľudia. OK, ako tento a tamten sú na tom najlepšie. Tento je na tom najlepšie. Poď. Fandím model Pangang. Poď. Zabij ho, poď. Ho na ňo, poď. No choď. Poď. To je lepší. Ako dávajú isté... OK. V keli je Zero. Zero je v keli. Si děláš srandu. No. Poslední 2. Poď, Zajno, fandím. Poď, strieľaj.
do Kelu a prehral. Nemá enchant. V Kelly. Čo on vyhral? Yes! 9. To je dosť bad. Peťka. Nice. Yes, druhý, stále druhý. 8, 14. Koľko mám? 22. Oh. Duels! Ne, to je... V tom som zlý. No. What? Aha, to je tam aj také. Nechcem s ním byť zase. No. Klikaj, teraz iba klikaj. Klikaj! Ne! Nevyšlo. Všetci sú dobrí. Ja nemám shield. Díky za výlet. No tak. Kokatý 6. OK, to je také poho. Nikto není za mnou? Není, to je dobré. Kokatka, tak to je v Kelly. Ne! Ma dohnal. Musím na ďalšiu toto. Ne. 13. Ne, on vyhral, ale druhé miesto, to je dobré. Druhé miesto je také dobré celkom. Dám ešte jednu hru. Dobre, 4. 5. Okay, left the game, 5. OK, 4. Niekto sa leftol, to je na nič. Hej, ty čo mi brániš? Hej. Čo bolo?
Yes, thank you. Ďakujem, thank you. Okej, on ide, on beží. Nikto sa nenapája, why? Strašné. Oh, thank you. Budeme tímovať. Hej, chceš tímovať? Thank you, ahoj. Kde je lolko? Yes. Na mňa. Ne! Bežím. Ja sa resetnem, nebudem nejak. Hej! Ty si zavázal. Si mi zavádzal, sa opovažuješ. OK, 3 minúty, to vydržíme. OK, op. Kde lolko? Tam, lolko. Lolko, ahoj. Lolko! Hej. Ja ťa tam počkám, lolko. Lolko, aha, lolko. Čau. Čau, kamoš. Left the game niekto. What? Jeden sa missinguje, fakt? Dáš srandu. Kámo, jeden missing, halo! Preto sa to zastavilo. Už poďte, káman. Bro, joinite sa. Yes. Aha, sa leftol. Bro, takže dvaja. Yes, jeden. Hej, on ma odstrčil. A ja budem hneď tu. Chcem vidieť, ako to dá. Čo? Ešte jeden sa... Jeden missinguje. Come on. Bro, joinite sa. Hej, uhni, choď už, nič nevidím, choď. A ja budem zavádzať takto, aha, vidíš. Mohol by sa niekto... Yes, konečne. Konečne sa joinli, konečne. Považte sa niekto leftnúť. Hej! OK. Toto je dobre. 11, 10, 9, 8, 7. OK. Konečne. Ak chcete vedieť IPčko, je to mc.citoxien.d. Štvorka, OK. To je také nubovské celkom, ale som tretí. A ma to koľko ľudí dalo 6. OK, yes. Dragon Escape.
Ne. Nesnaž sa. Sypno. Kadiaľ. Bro. To je hrozný parkour. Ja neviem ani kadiaľ idem. Poď. Ne! Si deláš srandu. Tam. Poď. Bež. Dobre, bež, pozor, nezobral si to, bež, ne, daj boost, ok, žije, boost, koľko ešte, ok, poslední dvaja. Okay. Poďte. Kámo, ešte žijú, ja budem fandiť tomuto, lebo ten vyhrá. Ako som hovoril. Ok, ako 10. to není najlepšie, potrebujem dostať niečo dobré. Poď dobrú kocku, poď. 4 ako také boho, on dostal 6 tam. Takže to je dosť, no 5. Raz, 2, 3, 4. Čo, niečo dobré? A zase duels, ne, why, duels. Takhle si dělat srandu. Oh. Ne! Au! To som sa ja netrafil, kámo. Box. Okej, oni sú v tomto... Oh. Hej. Prečo zase s týmto? Ok, to som v keli. 12 koň. Jaká dobrá kocka. 4 zase. No, tak aspoň sa premiestním tam trochu. 4, ok, to mi vyšlo. Koľko? 24, 25, sakra. Oh! Tretí. Dobre.
čau. Oh, I love Minecraft Party. To dobré. OK. To je o šťastí, kde budeš, takže... To je ja budem asi niekde... Tuto ja cítim, že tkyn je tu. Dobre. Choď na. Poď. Tkyn je. Oh. Yes! OK. Žijem. Ne. Nevadí. Poď. Oh. Posledné. Rip. Vyhrala si. Ja som štvrtý, tak to je poho. Som bol. OK, nice. Peťka, nice. Budem asi štvrtý. Stále piatý, ne. Ja si kúpim, hej. Bronzku. Splív. OK, to som... Dobre. Čakaj. Má to viac poschodí, to je dobré. Hej. Yes. Hej, nesnaž. Nesnaž sa ma. Nesnaž. Oh, yes. Poď sem. Ne! Ja som si to nevšimol. Ale mám 1 kill, takže... To je dobré. Káže, ako sú na tom, ako... Idem hrať tiež. Ideme zatiaľ... Čo ideme? To bude. Ja by som kempila si túto. Wow. Dvaja už skydli. Ujde, bomba. Nice, pozor. Dobre, kempi tu. Dobre. Som ešte ne. Ešte hore. To vyhrá, ten no, on podkopáva z hora.
Poď, ne, pozor. Hej, pozor, umreš. Vyhral na tesnotku. 10. zase. Ukáž, potrebujem niečo dobré. Mám zatvorené oči. 6! Ja som si kúpil aj bronz, zatváram. Čo to bude? Jednotka. Ako 7, takže zase 5. No tak to vydržíme 5. Čo si môžem kúpiť ako? Takže myslíš toto? Tak na čo? Jaj. Čo je to? Skywars. Okay. Yes, táto mapa, ja tam budem kempiť. Okay, bloky, yes. Okay, bereme bloky, yes. Okay, bang. Môžeme zahodiť, stávame sa hore, potom ideme ešte. Nesmiem byť zase vysoko, takže... Oh. Zabližuje border, to je dosť zlé. Ok, mám prvý kill. Bližuje sa border. Ne. Jo. Full HP. HPčko. Ne. Okej, bol som tretí. Yes, dostanem bronzku. Tretie miesto, nice. Niečo dobré. 3, bronzka, teraz zatvorím oči. No tak. 1, ach jaj, no tak to je 4. No 6. Musíme si kúpiť tu. Musím toto. Nie, áno. Poď. Ja. To väčšinou bývam, že úplne takmer tam, ale nájdem si cestu. Mám cestu. Mám dobrú cestu. Hopla. Bežíme. Ne. Yes. Dobrá cesta, voľná. Kto ma odbuchol? Aha. Dobre. Už chápem. Hopla. Okej, bereme checkpoint. Hop. Deme. Ne. Checkpoint. Point. Ne. Už musím byť rýchly. Ne. Oh my gosh.
A preto... Ne. Okej. 11. Ha. Poď nejaké veľké číslo. On je jednotku, dobre, toho mám predbehnutá. On tiež jednotku, ja pečku, nice. A druhá. Dvojka. No skoč. Keď koľka ty štvrtý. Nice, štvrtý. Ahoj. 45, 50. OK, vols. Bang! Poď. Nič dreva. Bang! Poď. Iron bloky. A ja chcem. 6 stačí. Ej, jo. Hopla. Bank. Hej. Bank. Mám štít. Zajímavé. Jo. Čant. Ne. Modrý. Som nemal štít. 5, to je v pohu. No bojuj. Ja som bol aký, vlastne modrý či aký. Tomuto nefandím. Kde našli diače? Kde sú diače? What? OK. GG. O ne. On vyhral, to znamená... 4. Yes, jednotka. To je dobré. Som pred ním. 37, poď, ne. 4. On ešte iba skočí, ne. Aj predo mnou. 5. som. Ešte iba skočil, prosím. 4. Replace. Sakra. Ej, jo. What?
11. Kádané. Štyrka. Šiestý, sakra. Ne. Okej, teraz musím proste. Bank up. No. Survival games, sakra zase. Hlavne nie pri ľuďoch. Našťastie, že mám pri sebe čestky. Okej, meč. Branko. TNT. Nejde po mne, nejde po mne. Hej! Je dobrý. Koľko? On má koľko HP ešte? On vyhral už dnes. Teraz vlastne. Kde je ten? Tam. Hej, je tam! Halo, chod tam. Bojujte. Kamo, ste nubáci sú to. No tak, bojuj. Čiže nemôžete bojovať už. No áno. Ne. No. Okay, dobre. Prečo lukom stále? Prečo stále lukom? Kamo. No yes. Okay. GG. Paprika. Vyhral. Čo? Okej. Dobre. 2. Dúfam, že nevyhral. 4 ako keby. 6. miesto. Prosím, nevyhral, že? Okej, vyhral. Nevadí. Tak čaute, ja končím video a nezabudnite dať subscribe a like.